Do Lučenca opäť zavítali potenciálni investori, tentokrát z Talianska. Začala sa rekonštrukcia autobusovej stanice v Lučenci. Minulý týždeň prebehli 34. vojenské majstrovstvá sveta v parašutizme. Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení televízni diváci. Sme tu s posledným vydaním prázdninového regionálneho týždenníka. Vitajte pri obrazovkách. Autobusová stanica v Lučenci sa nemôže pochváliť žiadnym kultúrnym prostredím pre cestujúcich. Finančné prostriedky však mestu nedovolili niečo s týmto stavom robiť, a tak poslanci mestského zastupiteľstva rozhodli o predaji stanice. Vedenie spoločnosti SAD sa pri kúpe zaviazalo, že najneskôr do 3 rokov zvýši kultúrnosť a reprezentatívnosť stanice. Svoj sľub už začalo plniť. Žalostný stav autobusovej stanice v Lučenci prinútil kompetentných jednať, a tak v roku 2007 došlo po schválení v mestskom zastupiteľstve k odpredaju stanice spoločnosti SAD. Mesto Lučenec v podstate nemá finančné zdroje na to, aby túto starú autobusovú stanicu opravilo, urobilo by novú. Proste už niekoľko desaťročí slúži tak, ako slúži, tak preto sme sa rozhodli v 2007 roku, že ju predáme. Autobusová stanica byla zakúpená v roku 2007. Od roku 2007 spoločnosť pracovala na projektovej dokumentácii budúcej autobusovej stanice. Dnes je už známa jej budúca podoba. Po spoločenskej stránke si naši občania zaslúžia podstatne viac, ako tomu bolo doteraz. Vypracovali sa nejaké základní štúdie, na základe toho byl vypracovaný projekt, a v rámci tej autobusovej stanice by mala byť umiestnené jednak nejaká tá časť pro tí cestujúci, kde budú informácie, kde budú služby ako miestnosť pro matky s deťmi, kde budú sociálne zariadenie, dôstojné sociálne zariadenie a moderný informačný systém pro cestujúci verejnosť. A dál by sme túto stanici brali ako taký multifunkčný projekt, v rámci ktorej by si cestujúci našli více služeb na tej autobusovej stanice, ako sú restaurační služby, ako sú služby rýchle občerstvení, ako sú služby nákupného strediska a iné služby. V zmluve pri kúpe stanice sa spoločnosť zaviazala do 3 rokov preinvestovať minimálne 15 miliónov ešte vtedy korún. Podľa projektu sa však doba investície skráti a rozpočet zvýši. Mali sme prestávať 15 miliónov korún, oni budú informovať, podstatne to zvýšili. V zmluve sme sa zavázali, že proinvestujeme na rekonstrukciu autobusovej stanice minimálne 15 miliónov. Podľa schválenej projektovej dokumentácie predpokladaný investičný zámer a cenová kalkulácia včetne DPH predstavuje částku 75 miliónov v rozpočte. Som veľmi rád, že tá investícia, ktorú tu postavujú, bude podstatne väčšia, a do toho roka, že tu vyrastie niečo, čo bude pre našich občanov. Ďakujem mu, že tento sľub splnil. Na stanici v súčasnosti prebiehajú búracie práce. Vedenie spoločnosti predpokladá, že kultúrnejšie prostredie stanice a kvalitnejšie služby by cestujúci mohli využívať už budúci rok. Stavba začala v 8. mesiaci roku 2009 a predpokladaný termín ukončení je 8. mesiac roku 2010. Po dokončení rekonštrukcie sa autobusová stanica stane dôstojnou vstupnou bránou do mesta Lučenec pre občanov mesta, ale aj jeho návštevníkov. Do Lučenca nedávno opäť zavítali potenciálni investori. Tentokrát to bol talianský senátor so zástupcami talianskej firmy na výrobu elektrickej energie. Primátor mesta ich prijal značením, pretože investori prišli už s konkrétnymi projektami. Ak spoločné rokovania uzavrú v prospech oboch strán, na jar budúceho roka by už mali zamestnať prvých 200 ľudí. Primátor mesta inžinier Milan Marko prijal nedávno vo svojom úrade talianského senátora, ktorého návštevu v Lučenci inicioval na základe osobných kontaktov starosta obce Rádka. Tie neformálne stretnutia, aktivity a cesta do Talianska, taká pracovno-služobná, osobná, sa ukázala ako veľmi osožná. A ja si myslím, že konečne by si už zaslúžime nielen my ako predstaviteľe verejnej správy, ale aj občania, aby sme konkrétne doniesli konkrétnu spoločnosť, ktorá by zabezpečila sociálnu ekonomickú istotu niekoľkým rodinám, niekoľko sto rodinám. No, sme veľmi radi, že prišiel sem pán senátor z Talianska, a nie iba sám, nie iba reprezentant, ktorý je plnou vážnosťou,
ale prišli s ním už aj podnikatelia a majú záujem o náš priemyselný park Sever, o to voltaické elektráreň, čo ma veľmi teší, o kompletnú. A nie len to, ale majú záujem aj o výrobu týchto komponentov v našom priemyselnom parku Juh. Ďakujem mestu Lučenec za priate a pánovi primátorovi za silnú podporu. Už sa teším na našu prvú serióznu spoluprácu. Talianskí investori, ktorých ako predseda združenia zastupuje práve pán senátor, prišli po niekoľkých neoficiálnych návštevách s konkrétnymi projektami. To ocenil aj primátor mesta. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre, budeme na tom pracovať, uvidíme, ako budú ekonomické podmienky, ale som taký šťastný z toho, že sa preborila bariéra krízy po investoroch a že zase sú tu. Prvý závodom by mala byť fotovoltaická elektráreň, ktorej bude pripojený aj závod na výrobu technológie, aby sa fotovoltaické články nemuseli dovážať z Talianska. Tým pádom môžeme zamestnať viac ľudí. Esistente l'abbiamo vista questa mattina e abbiamo anche altre idee dopo questa visita che ci ha permesso un attimino di conoscervi meglio. Po vybavení všetkých potrebných povolení by chceli investori začať s výstavbou. Som veľmi rád, no verím, že dotiahneme to tak, aby na týchto pozemkoch dvoch, ktoré ponúkame, stavali talianske firmy. V našich závodoch zamestnáme zatiaľ 200 ľudí. 90 bude pracovať vo výrobe a asi 120 v elektrárni. To nie je 120 osôb, to je 120 rodín. Keď toto všetko zrátame, tak za tým sú možno, že bohaté vianočné darčeky pre deti, možno, že to je zaplatený výlet, možno, že to je dovolenka. Keďže projekty sú pripravené, talianskí investori čakajú už len na vybavenie formalít zo strany nášho mesta. Za podpory primátora predpokladajú, že výrobu spustia už na jar budúceho roka. Mesto Lučenec tento rok získalo zo štátneho rozpočtu prostredníctvom projektov nemalé finančné prostriedky na rekonštrukciu troch základných škôl v našom meste. Rekonštrukcia základnej školy na Vejanského ulici, ktorá bola skutočne v zlom stave, je už v plnom prúde. Aj keď väčšina prác prebehla počas školských prázdnin, dokončovacie práce, ale aj ďalšie etapy rekonštrukcie sa dotknú aj školského vyučovania. Začiatok školského roka a návrat vyše 600 žiakov do školských lavíc to však neohrozí. Z troch základných škôl, na ktorých rekonštrukciu získalo mesto finančné prostriedky, už v plnom prúde prebiehajú práce na základnej škole na Vajanského ulici. Na základe vypracovaného projektu, ktorý sme už mali podaný v roku 2004, podával ho zriadovateľ, teda mesto Lučenec. No bohužiaľ pre nedostatok finančných prostriedkov, bol to v tej tretej etape, projekt nebol schválený. A keďže situácia skutočne je katastrofálna, podal sa opäť a som veľmi šťastná, že projekt bol schválený a finančné prostriedky sme získali. Mesto ako zriadovateľ tejto základnej školy vlastne bolo iniciátorom toho, aby obdržalo dotáciu na rekonštrukciu tejto školy. A vlastne v spolupráci s riaditeľkou školy, so základnou školou sa vypracoval projekt. Bol podaný na ministerstvo hospodárstva. Tento projekt bol úspešný a mesto vlastne obdržalo dotáciu v čiastke 1 347 000 zhruba eur. Túto čiastku ešte doplnia ďalšie finančné prostriedky z rozpočtu mesta. Pri realizácii takýchto projektov je totiž nutné aj kofinancovanie zriaďovateľom. Teda určité percentá muselo zaplatiť aj mesto zo svojho rozpočtu. Táto čiastka bola zhruba vo výške 71 000 eur. Rekonštrukcia tejto základnej školy už bola nutná. Strecha budovy zatekala a vedenie bolo nútené tento problém riešiť aspoň provizórne. Tento stav na škole trvá už niekoľko rokov. Bola dosť v zlom stave, tak ako ju mesto prevzalo svojho času do majetku, tak sa tam veľa neinvestovalo. Bude to oprava strechy, ktorá na niekoľkých miestach zatekala, takže bude sa robiť strecha s krovou. Ďalej bude to výmena okien a zateplenie budovy. V jarných mesiacoch sa bude pokračovať s rekonštrukciou telocvične. Táto rozsiahla rekonštrukcia sa síce začala počas letných prázdnin, no začiatok školského roka však práce nezastaví.
Bolo sľúbené, že predná časť by do 2. septembra mala byť hotová. No, budem veľmi rada, ak sa nám to naplní, pretože škola je pomerne veľmi veľká, je tu veľa pavilónov, tak je rozpočítané, že by sa mala rekonštrukcia školy ukončiť niekedy v novembri. Žiaci si teda budú musieť zvyknúť na vyučovanie doplnené hlukom stavebných prác. Podľa riaditeľky to však samotný vyučovací proces neohrozí. Musíme sa s tým nejako vysporiadať, pretože tie 2 mesiace určite budeme vyrušovaní pri vyučovaní. Základná škola na Bajanského ulici by teda do konca tohto roka mala získať nový šat. Najviac však všetkých teší rekonštrukcia strechy, ktorá už bola v takom dezolátnom stave, že žiakom počas dažďov doslova kvapkalo na hlavy. Televízia Lokál vám prináša aktuálne spravodajstvo, rozhovory a aktuality. Kontaktujte nás a povedzte nám, čo by ste chceli vidieť. Je to predsa vaša regionálna televízia. Televízia Lokál. Lučenec minulý týždeň žil 34. vojenskými majstrovstvami sveta v parašutizme. Tento rok sa ich zúčastnilo 31 krajín z celého sveta. K majstrovstvám sveta už neodmysliteľne patrí slávnostný otvárací ceremoniál, ktorý zahájil tohtoročné majstrovstvá priamo na námestí republiky. Lučenec minulý týždeň žil 34. vojenskými majstrovstvami sveta v parašutizme. Tento rok sa ich zúčastnilo 31 krajín z celého sveta. K majstrovstvám sveta už neodmysliteľne patrí slávnostný otvárací ceremoniál, ktorý zahájil tohtoročné majstrovstvá priamo na námestí republiky. Už od 4. popoludní námestie zaplnili ozbrojené sily Slovenskej republiky s vojenskou technikou, ktorej neodolalo žiadne chlapčenské oko. Slavnostnú atmosféru vytvárala vojenská hudba, ktorá hrala aj na pochod slavnostného nástupu všetkých športovcov. Prichádzajúcich parašutistov potleskom vítali stovky Lučenčanov. Ceremoniál ďalej pokračoval vstýčením vlajok. Všetkých účastníkov vojenských majstrovstiev sveta v našom meste privítal primátor mesta inžinier Milan Marko. Program spestrili aj vystúpenia, ktoré zahraničným účastníkom priblížili náš folklór a predstavili slovenský naturel. Záver slavnostného ceremoniálu patril samotným parašutistom. S vlajkou svojej krajiny zoskočil priamo medzi divákov zástupca každého pretekajúceho štátu. Najsrdečnejšie však Lučenčania privítali lučenský padák Petra Platka. Štvrté vojenské majstrovstvá sveta priniesli športovcom prehry, ale aj víťazstvá. Najúspešnejšou krajinou majstrovstiev bolo Rusko. Naši reprezentanti skončili ako družstvo na krásnom 6. mieste. Najlepšie sa darilo Karolovi Adamčíkovi, ktorý obsadil celkové 12. miesto, a Robertovi Jurišovi, ktorý skončil 10.
Názov obce Rátka vraj pochádza z tureckého obdobia, pretože keď padol pri obliehaní Filakovského hradu v 17. storočí vysoko postavený turecký dôstojník, jeho vojenskí druhovia ho chceli pochovať na dôstojnom mieste. Našli ho nedaleko Filakova v krásnej doline, ktorá im pripomínala piate nebo, ktoré sa po turecky povie Rátka. Maličkej obci na juhu Slovenska, ktorá má len okolo 350 obyvateľov, sa koná množstvo podujatí. Často tu spoja atraktívne športové a kultúrne programy a vtedy sa počet ľudí na jej území viac než zdvojnásobí. Domáci sú hrdí na to, že tamojší starosta tieto akcie nielen zabezpečí, ale sa ich aj osobne aktívne zúčastňuje. Človek nie je živý len prácou a povinnosťami, ale zábavou, športom, kultúrom a stretávaním. V dnešnom hektickom svete málo kto si nájde čas, aby sa porozprával so susedom, to, s ktorým býva vedľa seba, nie to ešte z druhej dediny. Takže my sa tu stretávame už 7 rok, 8 Mustiev, z Lipovian, z Bukovinky, z Rátky, z Filakova, z Lučenca. V balovom turnaji sa postretávajú starí kamaráti, bývalí futbalisti a často aj osobnosti, aby si športom oddychli, spoločensky užili a neraz vyriešili aj veci, ktoré pôvodne nemali v pláne. Keď máme dobré vzťahy a veľké problémy sa dajú riešiť, keď sú zlé vzťahy, aj tie malé problémy sú neriešiteľné. Mnohí diváci s nadšením a prekvapením prijali fakt, že kultúrnu časť tohto dňa im oživila mimoriadne populárna folkovo-folklórno-recesná skupina Drišľak z východného Slovenska, ktorá má na konte už 6 albumov, niekoľko slovenských turné a televíznych programov. Môj balový turnaj bol akože vyhodnotený akože jeden z najlepších za 7 ročníkov, lebo neboli žiadne hádky, všetko to bolo akože v poriadku. A čo sa týka tohto programu, tak Drišľak sa trafil do tejto dediny. Večer sa pokračovalo country zábavou, ktorá trvala až do bieleho rána. Tento rok vyhlásila Matica Slovenská za rok Jozefa Cigera Hronského, pretože pred 50 rokmi v ťažkých povojnových časoch na Slovensku i vo svete práve on v exile v ďalekej Argentíne založil zahraničnú Maticu Slovenskú. Tomuto výročiu a tiež aj 90. výročiu oživotvorenia Matice Slovenskej na Slovensku boli začiatkom augusta venované podujatia Matičných dní v Martine, aby si ich potom pripomínali postupne aj ostatné miestne organizácie a domy Matice Slovenskej po celom Slovensku. Po druhej svetovej vojne prišli na Maticu Slovensku zase ťažké časy. Nemohla slobodne rozvíjať svoju činnosť ani v ústredí, ani v miestnych odboroch a preto pred 50 rokmi práve Jozef Cíger Hronský v ďalekej Argentíne založil zahraničnú Maticu Slovenskú, hoci chudobnú, ale slobodnú. Aj Filakovský dom Matice Slovenskej sa zapojil do osláv roku Jozefa Cígera Hronského a pre svojich členov pripravil príjemne strávané sobotnejšie popoludnie. Motto Jozefa Cígera Hronského, v ktorom hovorí, citujem, najkrajšie slová sú skutky. Je to myšlienka stále aktuálna, a preto by som rád odporúčil žiť a konať všetkým ľuďom podľa tohto motta. O kultúrny program sa postaral spevácky zbor Ozvena z Lučenca, ktorý zaspieval aj slovenskú hymnu a hymnu Matičiarov. Potom už prítomných zabával piesňami, prekáračkami a tancom folklórny súbor Janoši, ktorý reprezentuje filakovských Matičiarov na rôznych festivaloch doma i v zahraničí. A to už bol záver dnešného regionálneho týždenníka, vážení televízni diváci. Prajem vám ešte pekný zvyšok posledných letných dní. Dovidenia.